To nemôže len tak doviezť na Slovensko. Fakt? 2000 eur? Máte nejaký osobný zázrak alebo zážitok, ktorý ste prežil a ktorý vás v podstate stále inšpiruje a ťahá bližšie k Bohu? Sofia, mám ich niekoľko desiatok. Takže toto som ja, ako viete, že... Tak vidíte, zase sme pri tých sociálnych sieťach, ale niekedy je dobre sa zasmieť aj sám na sebe, alebo na tom druhom, ale také milé, viete, že je veľký dar mať radosť, aj vtip, ktorý neponíži, neurazí toho druhého. Myslíte si, že je možné nájsť šťastie v dnešnom svete, keď mnoho vecí považujeme za samozrejmosť? Šťastie v tomto svete úplne nenájdeš. To nemôžem. Zdravím všetkých pri pozeraní prvého alebo počúvaní prvého školského podcastu Pax et Bonum. Sme radi, že ste si nás práve teraz pustili. Moje meno je Samuel. A moje je Sofia. Pax et Bonum znamená v preklade pokoj a dobro. Čím vlastne chceme prinášať tento pokoj a dobro do týchto našich podcastov. Tento názov priniesol kedysi dávno svätý František a našim prvým hosťom by nemohol byť nikto iný ako otec biskup František Trstenský. Vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Tak skôr, ako prejdeme na také otázky do hĺbky zamerané, tak si dáme také kratučké na začiatok. Takže skúste odpovedať prvé, čo vám napadne. Dobre, skúsim. Takže ako prvé tu máme káva alebo čaj? Čaj. Čaj. A prečo? Zelený čaj, môj obľúbený. Má podobné účinky ako káva, že je tam aj teín a nie je taký, poviem, silný ako káva, ale treba dávať pozor. Luhuje sa iba 2,5 minúty pri teplote 80 stupňov. Dobre, druhá otázka. Hory alebo more? More. Fakt? Chodím rád aj do hôr, ale teraz poviem z takej skúsenosti, že keď som pri mori, tak tam cítim naozaj, že telo si oddychne. Hej, chodievam ku moru, snažím sa aspoň raz do roka, viacej nestihnem, ale aspoň raz do roka, keď je dovolenka, lebo to potrebujem, každý potrebujeme aj oddych. A cez rok chodívam do hôr na prechádzky, ale pri mori tá vzduch morský, more, tá voda, to teplo, tam si naozaj oddychnem a ja si potrebujem oddychnúť. Takže more. To je pravda. No teraz taká trošku zaľudnejšia otázka. Kniha alebo podcast? Ešte asi stále kniha. Aj keď tým, že chodím dosť veľa autom, tak v aute chcem ten čas zmysluplne naplniť, tak buď sa modlím, počujem aj správy, keď sú, lebo sú to dôležité, hlavne keď aké je doprava, aby neboli niekde zápchy, ale chcem aj zmysluplne, že tam aj počúvam podcasty už dosť často. Ale stále ten pocit, že si prídete domov, sadnete, otvoríte knihu, je to tá atmosféra, ten dotyk s papierom. Takže je to tak, možno 60-40, ale stúpa to, ten podcast začína rásť. No a taká posledná otázka. Facebook alebo Instagram? Ja som facebookový, ale aby som dal veci na pravú mieru, lebo som na sociálnych sieťach, ale mám svojho správcu sociálnych sietí, takže on je asi viacej. Ja mu len poskytujem materiály, ale nerobím to, takže ja sa snažím minimálne byť na sociálnych sieťach. Ale keď, tak ešte stále som tá generácia, ktorá je taká skôr facebooková. Vy ste už Instagramová až TikToková, takže to zase vám patrí. Tak môžeme si dať teraz prvú tematickú otázku. Prvá otázka znie, keďže naša škola nesie meno svätého Františka z Assisi, čím je podľa vás tento svetec výnimočný pre dnešnú dobu? Ďakujem za túto otázku, lebo to je môj patron. A ja som vďačný Pánu Bohu, že cez mojich rodičov vybral ako meno František, že rodičia povedali, náš syn bude mať toto meno a ja verím, že to Boh tak poukladal, že rodičia prišli k tomu, že tým Božím riadením, že meno František mňa čím oslovuje? Jednoduchosťou. To je prvá vec, že žijeme možno veľakrát v komplikovanom svete, náročnom a František nás učí, nie všetko, čo môžeš mať, ti naozaj potrebuješ a ti osoží, že niekedy menej je viac, že niekedy byť jednoduchý v tých takých požiadavkách prináša väčší pokoj, možno práve to heslo pokoj a dobro, že to mňa oslovuje, že nezakladaj si na sebe, nerob zo seba, že ja som biskup, ja som niekto. Stále si najprv človek, stále si potom kňaz a biskup je služba a nie postavenie.
Takže František, keď sa povie slovo, tak mne prvé napadne jednoduchosť. A druhá vec ma veľmi oslovuje jeho, a to je zase povedané, pokora. Že aj pred Pánom Bohom, aj pred ľuďmi v tej takej jednoduchosť a pokora. A potom, keď sa povie František, tak ide mi aj radosť. Že možno práve z toho, že to jednoduché, pokorné, nezaťažené srdce je práve preto radostné, že my sme veľakrát ustarostení, lebo máme veľa toho na starosti a čo všetko musím zvládnuť. Nie všetko musí zvládnuť, nie všetko musí byť dokonalý, perfektný, najlepšie. Sú veci, ktoré sa nevydaria, nepodaria, lebo tak ich život prináša. To neznamená, že sme babráci, ale nie všetko ide tak, ako si to nalinajkujeme. A František nás učí tej radostnosti. Takže to sú také hlavné atribúty a v tom všetkom vidím, že jednoduchosť, pokora, radosť, za tým všetkým je Boh. Boh je jednoduchý, pokorný a je Boh ten najpokornejší, lebo sa stal človekom, sa ponížil a je radostný, plný radosti, plný absolútne šťastie, že tam vidím ten prameň, že odkiaľ to František zobral, lebo bol hlboký spojený s Bohom. Čo si myslíte, keby žil svätý František v dnešnej dobe, čo by odkázal našim ľuďom? Niekedy sa bojím tie, že keby. Isto, Sofia, že niekedy, keď tie slová sú, že keby Pán Ježiš žil v dnešnej dobe, tak by vám to takto a takto povedal. Ja sa niekedy pýtam, vy to odkiaľ viete, že by to tak urobil? Ale zopakujem tie veci, ktoré som teraz povedal, že on by zase kladol dôraz, že ľudia buďte jednoduchší, buďte pokornejší v prístupe k životu, k úcte k životu, k druhým, k hodnotám, ktorým je Boh, že nezavrhnite Pána Boha, nestávajte sa na jeho miesto a buďte radostní, lebo pravá radosť pochádza aj z čistého a pokojného srdca. Asi myslím, že to isté že František by sa nezmenil. Teraz je 800 rokov od jeho smrti a bol som aj na tej uctení si relikvií, teda tých ostatkov svätého Františka. A ja som sa tam pýtal, že ako je možné, že teraz som čítal niekde, že 370 000 ľudí sa prišlo pokloniť alebo uctiť si, tak lepšie povedané, relikvie behom 1 mesiaca. 370 000 do Asisi. Že prečo? Prečo kvôli nejakému pár kostiam? To nie je o pár kostiach, to je o tom posolstve, ktoré František zanechal. A to, ktoré myslím si, že ľudia nejako my vnímame v srdci, že a toto nám presne dneska chýba. A preto ten svätý František stále oslovuje, lebo nám to chýba a všetci potom túžime. Jednoduchý, radostný a pokorný. Myslíte si, že je možné nájsť šťastie v dnešnom svete, keď mnoho vecí považujeme za samozrejmosť? A teraz budem ako biskup a kňaz, prepáč mi to, Samuel, lebo poviem, že šťastie v tomto svete úplne nenájdeš. Myslím, že to bol ale že je to aj v Svetom písme, že srdce človeka je priepasť a túto priepasť dokáže vyplniť jedine Boh. Neznamená, že tam čosi nevojdeme do tej priepasti, že čosi tam nasypeme naše radosti. A to je dobré, nie? Že niekto sa teší z úspechu, zo športu, z talentu, hudobného, iného. Aj tento podcast, že máme radosť, že keď sa to podarí a tak ďalej, lebo štúdium, vezmu nás do školy, že sa to tak naplní čosi. Ale človek, keď bude poctivý voči sebe, tak povie, dobre, ale ešte čosi viac. Že ešte chcem viac čosi dosiahnuť. Kde si som čítal príbeh, že povedali, že čo chceš dosiahnuť? No, chcem, aby ma zobrali na vysokú školu. Dobre, a potom? Tak potom by som sa chcel oženiť, vydať. Dobre, a potom? No tak potom by som mal dobrú prácu a dom. Dobre, a potom? Tak už potom, neviem čo potom, že až bude ti to stačiť? Odpovede, asi ti to nestačí, že človek túži po niečom hlbšom. Takže odpovedie, človek túži po šťastí a sú tu príčina veľa dôvodov, aby sme boli radostní, ale to naplnenie nám dáva Boh, o tom som presvedčený. Ježiš hovorí v Evanjeliu takú krásnu vetu, že ja som prišiel, aby vo vás bola radosť. Ale potom povie, ale aby vaša radosť bola úplná. Nie len taká, že dobre, poteším sa, som happy, hej, ale že aby tá radosť bola takú, ktorú nám už nikto nevezme, ktorú nič iné nepresiahne. A tú radosť dáva Boh. Ďakujeme. My sme našim študentom, alebo mojim spolužiakom skôr, dávali otázky, alebo respektíve oni nám mohli písať otázky. A jedna z nich bola, ako by ste vysvetlili vieru niekomu, kto ju úplne nevníma, alebo sa aj bojí? A
Asi prekvapím, že viera sa nevysvetľuje, viera sa žije. Je taký rozdiel medzi slovíčkami presvedčiť a odslídnime to svedčiť. Čiže je naša úloha presvedčiť všetkých okolo nás, že Boh jestvuje? Nie je. Naša úloha je svedčiť, že Boh jestvuje. Že niekedy pri tých stretnutiach budeme počuť mnoho námietok, že dokážeme, že Boh jestvuje a dokážeme, že toto. A ja mu môžem povedať, pozri, možno nemám na všetko odpovede, ale môžem ti svedčiť, čo Boh urobil v mojom živote. A on nemôže povedať, to nie je pravda, lebo ty to hovoríš, ja to hovorím ako moju skúsenosť. Že ty tomu nemusíš veriť, ale ja ti hovorím, ako mne Boh pomohol, že to je moja skúsenosť. Čiže keď mám s niečím skúsenosť, nemusí to byť autentické pre toho druhého, ale pre mňa to je autentické, že to nepoviem, to si vymýšľaš. To je moja skúsenosť. Takže nie som zástancom, teraz vás všetkých presvedčím, že Boh jestuje. To by bolo asi násilie. Boh nechce násilie, že ti dokážem. Ja teraz odľahčím to, že príde chlapík v pondelok do roboty a kolegovia sa ho pýtajú, som počul, že si sa v sobotu oženil. No, oženil. Tak to musíš byť šťastný. No, musím. Viete, že musíš byť šťastný? Nie, ja chcem byť šťastný. Čiže to je ten rozdiel. Presvedčiť a svedčiť. A preto aj napríklad na mladých, aj na autora tej otázky hovorím, že ukáž svojim životom. Na tvojom živote som sa presvedčil, že Boh jestvuje. Lebo tvoje svedectvo je toho dôkazom, alebo prináša. Ale ak na vlastnom živote to nevidí, tak povie, prečo by som mal veriť v Boha, ktorého v tvojom živote nevidím prítomného. Ale keď vidí tvojim slovom, prístupom, reakciami, to, ako riešiš problémy, to, ako reaguješ, keď je ublížené a sa ťa spýta, prečo takto reaguješ? Lebo som veriaca. Hej? A čo ti dáva viera? A zrazu ty môžeš svedčiť o Bohu, hovoriť o Ježišovi, hovoriť evanjelium. Takže naša úloha nie je, že ako dokázať, ale svedčiť. Kresťania sol, svetlo, hovorí Ježiš. Ďalšiu otázku mám pre vás. Je nejaká otázka, ktorú dostávate často od mladých ľudí, ktorá vás prinúti sa tak silno nad tým zamyslieť? Áno, a na ktorú neviem odpovedať. A to je utrpenie nevinných. Hej, že, pán biskup, prečo trpia nevinní? Prečo zomerajú deti? Veď nič neurobili. Prečo Pán Boh si vezme k sebe mamu detí? Je chorá na rakovinu, ona zomrie. Čo urobila zlé? Hej, prečo? Stojíme pred tajomstvom. Ja neviem na všetko odpovedať. A toto sú náročné. Viete, je iné odpovedať, komu fandíte, ako máte pizzu, ananás, alebo nie. Hej, to sú také na usmiatie. Ale potom prídeme aj na otázky veľmi vážne, ktoré si kladú aj mladí ľudia, však ich žijete. Žijete v rodinách, kde sa s tým stretávate, s chorobou, s utrpením, so smrťou a pýtate sa, prečo? Keď ten Boh jestuje, ako hovoríte, pán biskup, prečo toto dopustil? Hej. Hovoríte, že je dobrý otec. Toto by dobrý otec predsa neurobil. Napriek tomu verím, že Boh jestuje, napriek tomu verím, že je dobrý otec, aj vtedy, keď niektorým veciam nerozumiem. Hej. Lebo to nie je, že keď nerozumiem, že nejestvujú. Hej. Tak toto sú, ak si sa pýtal, tak priamo ti odpovedám, že jedna z najťažších vôbec odpovedí na otázku ľudského utrpenia. Ale jedno je zvláštne, že Boh sa stal človekom v Ježišovi a to utrpenie prijal na seba. A je zaujímavé, že keď sledujete opis umúčenia Ježiša, tak Ježiš nevysvetľuje na kríže. Ľudia, ja tu visím na kríži, pretože vás milujem. Ja som tu ukrižovaný, lebo to z lásky k tebe. On to vôbec nehovorí. Ale viete, čo robí? Ono utrpenie prijíma. Vstupuje doň. Nevysvetľuje, ale vstupuje doň. A to je pre mňa fascinácia, že ľudské utrpenie je tajomstvo, ale rovnako je tajomstvo, prečo Ježiš, Boží syn, vstúpil do toho utrpenia tiež. Hej, čiže tu je pre mňa trochu odpoveď. Ak Boh vstúpil do utrpenia, tak to utrpenie potom má nejaký zmysel. Boh by predsa do nezmyslu nevstúpil. Hej, prečo by sa nechal ukrižovať a zomrieť a bičovať a len tak. Hej. A nevysvetľuje, ale ho berie na seba. Niekedy sme tak s utrpením, že nevieme všetky vysvetlenia, ale je tam Boh prítomný spolu s nami. Máte nejaký osobný zázrak alebo zážitok, ktorý ste prežil a ktorý vás v podstate stále inšpiruje
a ťahá bližšie k Bohu? Že to vnímate ako také Božie znamenie? Sofia, mám ich niekoľko desiatok. Ale nemám taký, že... Tak nám porozprávajte, pán biskup, že čo, že ste zlomili nohu a ona sa vám zázračne uzdravila. Nič také nemám. Alebo ste videli slnko, ktoré ide naspäť, že nebol večer, ale ráno. Nič také. Nemám zázrak, ktorý by prekračoval prirodzené zákony. Ale mám znamenia, ktoré najmä keď sa spätne pozerám, že Pane Bože, to prečo si to takto urobil? A teraz ti už rozumiem. Príklad vám poviem. Tých príkladov aj takých školských. Keď som bol na základnej škole, vtedy bola povinná ruština. Teraz je tiež, ale nepovinná, je voliteľná. Ale vtedy bola povinná. A my sme hundrali, na čo mi bude ruština? Kde sa s tým, čo budem robiť? Hej, my sme chceli angličtinu a nemčinu. Hej. Takže som pohundral aj ja. A potom o niekoľko desiatok rokov som sa stal študent. Už som bol kňazom a išiel som na štúdie do Svätej Zeme. A tam mi ruština niekoľkokrát pomohla, pretože medzi vojakmi izraelskými boli mnohí, ktorí prišli ich rodičia z Ruska, ako migranti, Židia, do Izraela. A ja som sa s nimi rozprával po rusky. A tí moji profesori vravili, ty vieš po rusky? A odkiaľ vieš po rusky? A ja taký, no tak ja som sa učil, len keby ste vedeli, ako ja som predtým hundral, že sa to musím učiť. A tak som si povedal, Pane, ty si ma vtedy pripravoval, som hundral, nerozumel som to, ešte som to aj vyčítal, že na čo. A o pár rokov mi povie, František, už vieš prečo? Lebo teraz to potrebuješ. Hej? A to bude o 15 rokov neskôr. A takýchto vecí, napríklad, ja som postupne prichádzal k mariánskej úcte. Postupne. Moja mamina, hlavne moja mamina, bola veľmi dobrá, zbožná žena, ktorá ma viedla k viere. A keď som mal 7, 8, 9 rokov, mi hovorila, Ferko, poď, klakni, ideme sa modliť. Po tvoju ochranu, moja obľúbená, mamina obľúbená modlitba. Lenže keď som mal 15, 16, Ferko, poď sa ideš modliť. 16-ročný si kľaknúť ku mame. Neviem, ako ty, Samuel, ale vieš, no, som už predsa dospievajúci. Ja si sadnem, mama, ale ja nebudem kľačať, to je také pre mňa. Hej. A ona povedala, dobre, Ferko, ty si sadni, ale ja si budem kľačať. A tá mariánska úcta. Ja som bol menovaný za biskupa na sviatok narodenia Panny Márie 8. septembra. Že ako by tá Panna Mária povedala, už vieš, prečo ťa mama učila úcte ku mne? Aj keď to nie je sviatok mariánsky, ale bol som pokrslený 25. marca, je to sviatok Pána, zvestovanie Pána, ale tam je Panna Mária, ktorý anjel príde a zvestuje. Ja som bol vtedy pokrstený. Ako mi Pán Boh hovoril, už rozumieš, František? Ja teraz tú modlitbu modlím každý večer, tú po tvoju ochranu, ktorú ma mama naučila. Vtedy som tak, že 16 raz tu nebudem. A Pán Boh si tak vedie. A to sú pre mňa také znamenia, že niekoľko desaťročí neskôr mi Pán Boh povie, už teraz rozumieš, lebo vtedy si mi to možno vyčítal. A to sú tie také zázraky, že Pane, odkiaľ si to vedel, že to takto bude? A Pán Boh sa usmeje a povie, nedôveruješ mi, veď som Boh, ja som tvoj otec, ja viem všetko, ja viem, čo potrebuješ. A takto máme veľa vecí, keď niektoré veci vám nevídu a možno, že si to vyčítate, že Pane, ale ja som túžila sa dostať na tú vysokú školu. Prečo si mi? To je dobrá vec. Ja som musel byť lekárkou, ale učiteľkou, že však neprosím o niečo zle. Prečo si mi to nevypočul? O niekoľko desaťročí sa príde a povie, už vieš prečo? Lebo chcel som ťa mať v tomto povolaní, lebo tu budeš užitočnejšie. Ja som prišiel na Slovensku, keď som skončil štúdia ako kňaz v 2004 a som išiel za pánom biskupom vtedajším Tondrom. Ja som ho veľmi prosil, že pán biskup, aby som chcel ísť do farnosti. A pán biskup povedal, vieš čo, ale ja ťa potrebujem, aby si tu bol na kapituli, aby si tam učil bohoslovcov, učil som kňazov, učím doteraz. A ja som to trochu vyčítal pánu biskupu. Pán biskup, ale áno, ja budem učiť, ale dajte mi faru. Vieš čo, tu ťa potrebujem. A Pán Boh mi to o niekoľko desaťročí splnil, že ja som šiel za pána farára do Kežmarku a vtedy som si uvedomil, že Pán mi povedal, tu som ťa potreboval. Keby ti to pán biskup Tondra splnil, tak by si možno bol niekde inde, kde si pokolite. Ale ja som ťa potreboval tu v Kežmarku a tam si ma už potom Svätý Otec našiel. To už je druhá vec za biskupa. Ale vieš, že pre mňa je to znamenie, že Pane, chválim ťa za to, že vtedy som nešiel podľa toho, čo ja som chcel, lebo ty si povedal, Franči, len ja ťa budem potrebovať užitočnejšieho teraz, tu a potom neskôr. Len to ešte teraz nerozumieš. Ale raz to porozumieš.
A za to mu ďakujem. Tak to sú tie znamenia, zázraky, ktorých je ešte ďalších 1500. To len niektoré. Ja mám možno ďalšiu otázku, ktorá trošku naväzuje na vašu kázeň terajšiu. Ak sa nemýlim, tak ste povedali, že cirkev má chyby, lebo sme v nej my. Keby ste mohli zmeniť niečo na cirkvi, či už na Slovensku alebo na celom svete, čo by to bolo? A to sa mi páči, že to keby. Ale môžem. Dobre. A mám aj odpoveď. Dlhé roky jeden svetec povedal, radšej sa ním. Som sa trápil a míňal energiu tým, že som chcel meniť ľudí okolo seba. Až som prišiel na to, že najviac dosiahnem, keď začnem meniť seba. Že niekedy sme rovnakí, že nech sa farár zmení, nech sa tvoj sused zmení a tento kamoš nech sa zmení a vy v kostole sa zmente. A ty? Čo ja? Čo ja s tým mám? Ja som predsa dokonalý. Nie, veď ja mám svoje chyby, viete, ale najprv sa vypomente. A mňa to učí, čiže ja ti tak odpoviem úplne proti otázkou, že ešte viac chcem s Božou milosťou pracovať na sebe. Nie na tom, že ja teraz vás všetkých zmením. Nie. Viacej dosiahneme, keď, Pane, tvojou milosťou mi pomôž meniť svoje, lebo čím krajšie bude môj život, tým krajšia bude tvár celej cirkvi. Lebo som jej súčasťou. Čím menej autentický bude môj život, tým to prispieva aj k tomu, že aj cirkev bude menej. Nie kvôli tým ostatným, ale aj kvôli mne. Takže skôr asi, že začal by som, ak chcem začať od seba. Keď sme už pri takej duchovnej zmene, tak prežívame teraz obdobie postu a ten tiež je, alebo aj slúži na to, na nejaké takéto duchovné zamyslenie sa nad príchodom Pána Ježiša, že ako vytrávite pôst. Stále si držím to, že keď začne Popolcová streda, to je začiatok pôstneho obdobia, tak mám predsavzatia. Aj také telesné. A tento rok to je káva, že bez kávy. Aj keď si sa pýtala, že káva, čaj, že to čaj, ale ja kávu tiež pijem, ale som si povedal, že skúsim to bez kávy. Nie je to, teraz to aj hovorím tako, že to nie je nič moc, viete, že nedal som si, že každý deň zabehne 50 kilometrov, ale nedám si kávu, hej, že nie je to niečo veľké predsavzatie, ale niekedy ma to stojí do síl. Taká dobrá, voňavá káva, espresso, to vám je dobrá vec. Hej. Ale, takže toto si zachovávam. Keď sa niektorí pýtajú, že to je také telesné, pán biskup, to je také, že prečo niečo neduchovné? Lebo to telesné ma vždy upozorní na to duchovné. Že, viete, prídem kde si, pán biskup, káva? Nie. A vy kávu nie? A poviem, nie, lebo je pôst a viete, a mne to potom pripomenie to telesné, že nezabúdaj na to duchovné. Že tie telesné predsavzatia, keď si ich dáme, nejaké seba zaprenie, tak ono je to preto, aby nám to pripomenulo, štuchlo, že nejde o tú kávu, ide o to, že je pôst. Ako žiješ pôst? Mne pomáha aj podcast Biblia za rok. Ja ho počúvam každé ráno. Dal som si predstavzatie, že skôr aj kvôli tomu vstávam, aby som si ho vždy vypočul najmä ráno, lebo potom už sú povinnosti. Tak toto je tiež také moje prežívanie pôstu ešte viacej, keď to bude celý rok, že Biblia za rok, ale osobitne v pôstnom období. A potom pôstne obdobie pre mňa je aj naozaj snažím sa, nevždy sa mi to darí, s pokorou hovorím, že aj od toho takého väčšieho stíšenia. Že tých povinností mám, lebo to je normálne, aj vaši rodičia idú do práce, to sa nedá, že pôst dneska nejde do roboty. Hej, čiže ja mám povinnosti, ktoré sú. Ale potom možno, že tak sa stíšiť, že nemusím ísť do všetkých hlukov, do všetkého televízora alebo podcastu, alebo čo si ale povedať. Pane, je tu čas možno ísť do ticha cez prechádzku, cez modlitbu, cez také trochu stíšenie. Tak toto je taký môj pôst. Keďže sme v predveľkonočnom období, mám takú otázku na vás a vašu minulosť. Isto ste chodili ako chlapec na kopačku. Áno. Aký máte názor na to, že vlastne modernizácia tejto tradície spočíva v tom, že sa už teraz nerozdávajú až tak čokoládky alebo vajíčka, ale dávajú sa peniaze?
Hej. Ja začnem s tým, že naučil ma to môj otec. Hej. Čiže otec so synom chodili po kúpaní. Neviem, ako to bolo v vašom prípade, vždy to bolo tak, že otec, poď, ideme krstnú okúpať, ideme tamto okúpať, tak čo som mal 5-7 rokov. Hej. Takže vtedy, kde povedal, otec, idem aj ja. Hej. Som tamto striekačkou sa vyšantil a bolo. A dostal som vajíčko a čokoládu. Potom som to robil sám, hej, lebo už som mal 15, 16 a tak ďalej. Je to istý zvyk, tradícia. Ja som zástanca toho, že z toho pekného zvyku a tradícia by sa nemala stať šalenota. Prepáčte za takýto výraz, že vieš, až také poníženie toho druhého. Veď sa chodí po kúpaní dievčat a niektorí iné krajiny tomu nerozumejú, že ako prečo oblievate a prečo studenou vodou, alebo že to čo je, že pre niekoho to môže byť až také ponižujúce. Viete, že teraz ťa zlejem a znova zlejem a hádžem ťa a to dievča je veď až ponížené. Hej. Čiže ja som zástanca takej istej elegancie, že ja keď idem teraz po kúpaní, tak prídem s takou dobrou voňavečkou, cvrk, cvrk. Hej. A preto, aby aj tá voňavka pekne, viete, že no dajte na niekoho, koho si vážite, možno chlapec sa má rád svoje dievča, dáte lacnú voňavku za euro 50, kde si kúpená od tohto, ako to naozaj za euro 50 to dievča ti stojí, tak už keď tak kvalitnú ten parfém, však to je tvoje dievča, alebo niekto sa ti páči, alebo tvoja blízka, hej. Viete, že na niekoho vyliať, čo nie je ani voňavka, ale možno smradľavka, tak nie je veľmi estetické. Hej. Takže keď už zvyk, tak dajme tomu tu takú eleganciu, to nazvem. Hej. Takže ja som ten, ktorý už teraz ma nenájde, že s vedrami, kde si chodím, lietam, hej. Ale prídem, sestry reálne máme aj na biskupskom rade, tak voňavočka, dobrá voňavočka, cvrk, cvrk. Dobre. Viete, aby vás Pán Boh požehnával. Hej. Takže tie dobré tradície zachovajme a dajme, keď sú naozaj také pekné, múdre, oni majú význam. Keď sa zo všetkého stane obchod, ja to poviem, asi máš rád futbal a kde sú tie časy, alebo keď sa futbal hrá pre radosť pohybu a nie preto, že trénuj, lebo raz ťa kúpi klub a budeme mať milióny a všetci zbohatneme. Aha, tak to už nie je šport, to už je biznis. Hej. Alebo niečo iné, hej, že buď lekárkou, Sofia, alebo budeš vynikajúca a čo tam potom, že budeš zachráňovať alebo nezachráňovať ľudí. Ale budeš mať veľké prachy a budeš si môcť niečo dovoliť. Hej. A nie je to o niečom inom. A tak aj o toto trochu poviem, že peniaze, čiže keby som ti nedal nejaké peniaze, ty by si neprišiel? Nie. Aha, tak ty nepriaš kvôli mne, ty priaš kvôli prachom. A toto je celé, že o vzťahoch. Ja veľmi kladiem dôraz na vzťahy, že napokon to, čo nám zostane, sú vzťahy. Aj Boh je osoba, s ktorou mám vzťah. Aj človek. Ostatné sa pominie. Pápež František raz povedal úsmevne vetu, že už bol na mnohých pohreboch, ale za žiadnou trúhlou na pohrebe ešte nevidel sťahovacie auto. Že všetko si beriete do hrobu so sebou, viete, ako sťahováci, ide len trúhla, všetko tu necháš. To, čo ti zostanú, sú vzťahy. Kto sa bude za teba modliť, kto bude na teba pamätať. Boh, ktorý ťa príjme, vzťahy. Nie, že pani, ale vieš, za mnou si ešte 7 kamionov, lebo tu je obývačka, stena, bankové konto. Hej. Tak preto sa vrátim k tej kúpačke, že si tu preto kvôli mne, alebo si tu preto, lebo ti dám prachy. A to už potom je tragédia. Máte nejakú takú vašu zaujímavú osobnú veľkonočnú tradíciu, ktorú každú Veľkú noc možno robíte? Áno, mám. A zaujímavé je, že ako veci mňa ovplyvňujú z domu, že z mladosti, že si ich držím. Ja to aj preto hovorím, že asi to aj vy budete raz zažívať, že mnohé veci, ktoré teraz doma robíte a robíte možno aj mechanicky, lebo to rodičia robia, že raz budete mať ich vek a možno to budete robiť podobne, lebo tak ste sa to doma naučili. To len pripravujem, potom sa stretneme o 15-20 rokov mi to poviete, že áno, nie. No a ja z domu mám, že Veľký pôst, ten prísny pôst je na Veľký piatok. Ale my sme sa doma vždy ešte zachovávali aj sobotu. Že v sobotu ešte sa veľmi nenapcháva až po vzkriesení. Teda po vigílii, potom sa už môže šunka, chrenk a tak ďalej. Ja som z Oravy, u nás nie je požehnávanie jedál, ako je tu na Spiši, na východe, že je požehnávanie klobásočky, vajíčka a všetky tie veci. U nás to nepoznáme.
A u nás sa teda to jedlo je po vzkriesení, z vigílie sa príde z obradov a vtedy sa prvýkrát môže doma nakrájana tá šunka už je pripravená. Chreník a sírček a všetko sírek zjesť. Čiže u nás je táto tradícia, ktorú zachováme na štedrý večer, na štedrý deň. Je zaujímavé, že celý deň ešte akoby postíme, len čo si prejesť a až večera je jedlo. A zase cez veľkonočnú vigíliu, že tam sa ešte nie je ani tú sobotu, až po vzkriesení, čo si áno, aby nám zle nebolo, aby sme vládali normálne, ale ešte bez mesity a potom po vzkriesení šunočka. Tak keď to sú tie také materiálne, ak sa pýtate na tie materiálne zvyky, tradície, ktoré stále držím aj teraz. Možno ďalšia otázka, ktorú by som mal pre vás, je, že keďže sa tak orientujete v sociálnych sieťach, aj keď ste vravili, že vlastne to nie ste až tak vy, naučili ste sa niečo, čo ste sa nenaučili v seminári o mladých ľuďoch a ako s nimi komunikovať cez sociálne siete? Veľmi veľa. Ja vám prezradím, že ja som nemal sociálne siete žiadne a bol som tvrdý zástanca teda, že ich nemať, až kým som sa nestal biskupom. Žiaden Facebook, žiaden Instagram, nič. Ja som nemal žiadne konto, nič. A keď som sa stal biskupom, prišli za mnou mladí páni kapláni, ktorí vám sú vekom bližšie a teda rozumejú mladým lepšie ako ja a povedali, pán biskup, založ si Instagram, založ si Facebook, lebo je to kvôli komunikácii mladým. A ja som ich vtedy poslúchol, to je taká rada, že treba počúvať mladých ľudí. Oni sú múdri, ste múdri, šikovní, že máte mnohé dobré nápady. Aj cez vás hovorí Duch Svätý, nielen cez starcov a cez dospelých, aj cez mladých ľudí hovorí Duch Svätý. Tak ja som ich počúval a veľmi som im za to vďačný. Naučilo ma to, že to platí. To, že sme sa to neučili v seminári preto, lebo ja som doba kamena, keď ešte žiadny Instagram, Facebook nebol vtedy. Nemali by sa to ako naučiť. Hej, že internet sme nepoznali. Začínali mobilné telefóny veľké ako tehla. Hej, že teraz sú maličké. Tak preto. A naučilo ma to jednej veci, ktorá stále platí. Že aj Instagram a sociálne siete sú veľmi dobrý sluha, ale veľmi zlý pán. To, čo sa hovorí o ohni. Dobrý sluha, zlý pán. A to aj odkazujem, že veľa vecí dobrých, keď je to váš sluha, môžete šíriť. Hej, aj dobrú zväz ja dávam zamyslenia na nedeľu, alebo kairos, alebo videopodcasty, preto, aby som evangelizoval, aby som ohlásil Krista. Možno tým, ktorí neotvoria dvere kostola, ktorí neotvoria Sväté písmo, nie sú veriaci, ale toto sledujú a povedia, možno ich tam povie, že a možno ten kňaz, biskup hovorí aj pravdu, popočúvam si ho. Ale dávam si pozor, aby sa to nestalo, aby som sa nestal toho otrokom. Aby som sledoval teraz, rastie mi sledovať, nerastie mi sledovať, mám lajky, nemám lajky, a sú tam hejty, nie sú tam hejty. To už potom budem otrokom. Čiže preto hovorím, že dobrý sluha, a to asi aj vám hovorím, najmä mladým generáciám, že je to veľmi dobrý sluha a urobte všetko preto, aby stále sluhom zostal. Aby ste vy boli tým pánom v tom zmysle, že máte rozum, slobodu, že je tu aj čas, kedy to dať bokom, a venovať sa kamarátom, priateľom. Jeden taký môj spolubrat povedal, že niekedy je dôležité dať oči dolu od textu knihy a vidieť človeka. Hej, aby sme neboli, že ale v zákone je napísané toto a ja čítam, veď počkaj, máš aj človeka pred sebou. A teraz ja to budem parafrázovať, že dôležité je dať oči preč od obrazovky, mobilu a pozrieť sa na človeka. Stretnite sa na pizzu, choďte sa prejsť, športujte spolu. Ja niekedy tomu nerozumiem, ale odpuste mi, že idem vlakom a všetci si ťukáme do mobilov. Prečo sa nerozprávate? Kedy si sa hrali karty vo vlaku, alebo sa rozprávali vtipy, rozprávalo sa, čo je nové. My sme si rozprávali, zabávali sme sa v škole, keď sme chodili autobusom do Gimpla. Teraz je mlkvo v autobuse, lebo každý pozerá do obrazovky. Je čas zdvihnúť oči a pozrieť sa na človeka. Nie na obrazovku, lebo obrazovka ti nepovie, mám ťa rád, alebo ďakujem ti, že si a toto si dobre urobil. Ak to tam nenaťukáš. Hej? A ten človek, áno, ten človek sa pozrie na teba a vyjadrí ti svoju blízkosť. Takže preto. To je dobrý sluha, zlý pán. To ma naučilo. No možno, ako traviť podľa vás zmysluplne čas na telefóne? Že už aj keď na ňom sme a častokrát fakt už to pozeráme nejaké také s prepáčením blbosti, alebo hodiny a to vlastne ani nevieme, ako rýchlo to plyne. Že ako tráviť čas zmysluplne na
tom telefóne? Nie len na telefóne, lebo všetkom platí isté poradie. A to je jednoduché. Najskôr veci povinné, potom veci užitočné a napokon veci príjemné. Toto je poradie. Neprehoďte to. A teraz počkajte povinné, to budem len robiť povinnosti, ale niekedy povinné je napríklad si oddychnúť, choďte spať. A ja to potrebujem. Hej. To je až povinnosť, nie že príjemné. Hej. Lebo ak som nevyspatý, nemôžem potom fungovať dobre, ľuďom slúžiť. Čiže najskôr veci povinné. Ak ťa tvoj kamarátka slúbi, prosím ťa, dovtedy mi toto urob, a ty povieš, urobím to a nesplníš. Aká si kamarátka, kamarát, nedrží slovo. Čiže veci povinné, toto si slúbil. No ale tak ja som to nemala slúbiť. Tak si to porozmýšľaj. Vieš čo, vzhľadom na moje povinnosti ti to nemôžem teraz slúbiť, ale slúbim ti to o týždeň, o 2, o mesiac. Veci povinné. Potom užitočné. Hej, nie sú to veci povinné, ale viem, že sú užitočné, dobré pre môj rozvoj, napríklad pohyb, šport, nejdem na prechádzku, niekedy sú povinné, niekedy sú užitočné, že si oddychnem a tak ďalej. A až potom tretie príjemné. Hej. A keď sa to poprehadzuje, tak potom je poprehadzovaný celý život. Viete, že skúste si zameniť noc, napríklad len to, že si zameniame noc s dňom. Noc je na to, aby si človek oddychol, vyspal sa. Skúste ponocovať niekoľko dní a zničíte si celý život. Budete nevyspatí, nervózni, ale to nám hovorí aj medicína. To nemusí hovoriť ja ako biskup. Čiže starí, múdri ľudia hovorili, že v latinčine, a to poviem v slovenčine, zachovaj poriadok, ale poriadok hodnôt, postupnosti, rebríček hodnôt, čo je povinné, užitočné, príjemné, a poriadok zachová teba, ti pomôže. Hej. Zrazu na všetko máš čas. Mňa sa niekedy pýtajú, že pán biskup, vy toľko toho máte, to ako to stíhate? Nebojte sa. Ja mám toho dosť, ale vďaka dobrým ľuďom okolo mňa mám v tom poriadok. Ja viem, ktoré povinnosti ma čakajú a viem, kedy mám voľno a kedy si môžem oddychnúť. A vďaka tomu ja môžem aj si oddychnúť, aj slúžiť, aj plniť veci, ktoré sa odo mňa očakávajú. Že tam je to, že poriadok zachová teba. Keď ty zachováš poriadok, keď dáš tomu tým hodnotám rebríček. Takže povinné, užitočné, príjemné. Ďakujeme veľmi pekne. A mne už asi došli otázky, takže neviem teraz čo povedať. Sofia ti pomôže s otázkami. Rozmýšľam. My sme tu mali takú veľmi zaujímavú otázku od publika. A tak prečo ju nedať na také možno rozosmiatie? Áno. Kedy ste sa naposledy smiali tak, že ste skoro plakali? Viem. A to bola... Teraz zase použijem tie sociálne siete. Viete, že AI, umelá inteligencia, umožňuje robiť animované fotky. Že máte fotografiu a poviete, že urobím z toho animovanú, ale takú animovanú, že nejakú zamračenú. A to boli tie také postavičky z Pixaru, ktoré vás urobia zachmúrené, ale tak zachmúrené, že som sa chytal, že toto som ja. Ako viete, že... Tak vidíte, zase sme pri tých sociálnych sieťach. Ale niekedy je dobre sa zasmiať aj sám na sebe, alebo na tom druhom. Ale také milé, viete, že je veľký dar mať radosť, aj vtip, ktorý neponíži, neurazí toho druhého. Viete, že povedať tak, že toho druhého ponížiš, je asi nie veľký úspech, že je tam vulgárnosť a tak. Ale povedať vtip, ktorý sa zasmejeme, nie je vulgárny a je príjemný, je veľký dar od Pána. A to vám aj želám, aj sebe, že ja mám rád vtipy, ale tie vtipy sú vtedy pekné, keď sú také milé, keď sú také usmievavé a neurazia. Máte nejaký obľúbený typ? Ja mám ich niekoľko. Mám rád so zvieratkami, lebo zvieratka neublížia. Viete, na nikoho sa to nevzťahuje. Takže napríklad moje obľúbené sú o papagájoch. Príklad. Istý pán si kúpil živého papagája v zahraničí a na hranici ho zastaví colník, vraví, no ale tak toto je vzácny papagaj, to budete musieť platiť veľké clo. Hej, to je živý, to nemôže len tak doviezť na Slovensko. Hej, no a to ako koľko budem platiť? Pozrel a vraví, no 2000 eur. 2000 eur za papagája, to nedá sa to nejako ako vyriešiť. Pozrel a vraví, tak dalo by sa to, že ak by ste ho vypchali. Na to koľko budem? Že 50 eur. 50 eur? Tak... A papagaj sa pozerá a vraví, čo pozeráš? Plať? Hej, takže živý papagaj. Hej, tak to sú také zvieratkovské. Ďakujeme veľmi pekne a možno na záver celého tohto podcastu, aká je jedna veta, alebo skúste to v jednej vete shrnúť všetko, čo by ste povedali našim mladým spolužiakom, kamarátom,
aj ľuďom celkovo. Moje biskupské heslo. Starostlivo vybraté, premyslené. Boh je otec. Abba, otec. Ak je otec, v tom je všetko. Ďakujeme. Ďakujem pekne za pozvanie. Bolo mi cťou byť prvým v tomto vašom štúdiu a želám, nech šírite radosť, múdrosť, aj také nadšenie, že ste šikovní a že môžete byť vzorom a príkladom pre iných, ako sa môžu dať dobré veci robiť dobrým spôsobom. My vám veľmi pekne ďakujeme, že ste prijali naše pozvanie a do tohto nového podcastu, vlastne na prvý diel celého tohto, tak sme veľmi šťastní, že ste nám dali aj také super rady, ktoré sa budeme snažiť využívať. Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme.